Dovolte mi vás privítať na dnešnej prezentácii. Prezentácia bude ohľadom automatizovanej analýze bezpečnostných dát. Ten nadpis bol ešte dlhší, ale nezmestil sa mi do popisu prezentácie, takže som ho trošku skrátil. Kto som? Na začiatok by som sa rád predstavil. Moje meno je Raček Matúš, pôsobím na Masarykovej univerzite 2. rokom ako vedúci oddelenia technologického rozvoju. Nejaká moja spojenie s Masarykovou univerzitou je dlhšie. Nastúpil som tam približne pred 10 rokmi na fakultu informatiky, kde v 2. ročníku som začal spolupracovať už s kyberbezpečnostným tímom Masarykovej univerzity, kde pod vedením Dana Tovarniaka, ktorý je uvedený ako druhý autor a nejaký duchovný otec celej tejto aktivity, sa venujem práve analýze veľkého množstva dát s nejakým zameraním práve na analýzu kyberbezpečnostných dát a bezpečnostnej telemetrie. Prečo si myslíme, že to je dôležité? Tá motivácia tu už zaznela niekoľkokrát na všetkých prednáškach, ktoré tu sa počas predchádzajúceho dňa a dneska prezentovali. Samozrejme, keď si zoberieme nejakú tú high-level myšlienku, tak proste tie objemy dát, ktoré sú generované dennodenne v rámci konštituencia, ktorá spada pod našu správu, sa neustále zvyšujú. Tá záplava tými informáciami je čoraz väčšia. Potrebujeme korelovať informácie navzájom. Není to už tak jednoduché, že máme proste flat kyberbezpečnostný priestor, kde viem, že táto IP adresa prislúchala tomuto užívateľovi. Pokiaľ chcem získať nejaké informácie ohľadom toho, čo sa tam naozaj dialo, tak potrebujem vzhľadom na aktuálne používané technológie korelovať čoraz viacej informácií navzájom. Napríklad technológie ako NAT, technológie ako VPN-ka. V žiadnom prípade nespochybňujem dôvod ich existencie. Samozrejme, oni riešia ten daný problém, ale tým bezpečnostným analytikom to rozhodne neuľahčuje tú prácu a proste pokiaľ potrebujem dohľadať nejakú príčinu toho daného incidentu, tak potrebujem korelovať čoraz viacej informácií navzájom, aby som sa dopatral k tomu, čo sa naozaj stalo. Takže to by boli vlastne tie prvé dve odrážky, ktoré tam uvádzam, a taktiež, keby som sa pozrel na to zase z tej perspektívy napríklad toho útočníka na tú konštituenciu alebo z toho red teamu, tak tam taktiež oni automatizujú. Tie útoky, ktoré sa vykonávajú, sú čoraz sofistikovanejšie s príchodom LLM a generatívnych modelov. Sú oveľa dostupnejšie. Tá komplexita vyžadovaná od toho užívateľa, ktorá je potrebná, je oveľa nižšia a proste aktuálne taký ten pojem script kiddies, viem proste otvoriť si to ChatGPT, viem si vygenerovať jednotný postup, ako mám k tomu pristupovať a čo mám urobiť, pokiaľ chcem preniknúť do tohoto priestoru. To ChatGPT to robí, vypíše mi jednoduchý postup a aj užívateľ, ktorý je absolútne neznalý tej problematiky, tak sa vie dostať do tej problematiky a vie vykonať ten útok. Takže to je taká nejaká tá automatizácia na strane tých útočníkov. Pokiaľ skúsime, alebo to nemá byť žiadna ambícia o ilustráciu konečného zoznamu toho, prečo je dôležité automatizovať. Toto je len nejaká demonstrácia toho, že kde všade je, ako sa zhoršuje tá situácia a ilustrovať tú potrebu, že vlastne keď si spojíme všetky tieto informácie a spojíme si to ešte spolu aj s tým, aký je stav aktuálne v kyberbezpečnosti, kedy jednotlivé stavy tých SOC tímov a operačných stredisk sú často z nejakého personálneho hľadiska často podhodnotené, tak samozrejme tieto informácie a tento stav, ktorý tu je, tak rozhodne neprináša tým bezpečnostným analytikom čoraz jednoduchšiu prácu, ale kladie na nich čoraz vyššiu komplexitu a bohužiaľ často to končí vyhorením. Aký je odporúčaný prístup, ako by sme
mohli skúsiť im uľahčiť tú prácu. To je jednoduché. Všetci nám povedia, že máme automatizovať. OK, tak poďme automatizovať. My si to taktiež povedali, chceme uľahčiť proste našim bezpečnostným analytikom na Masarykovej univerzite čo najviac prácu. Nechceme, aby robili proste každú investigáciu incidentu manuálne, museli sa dohrabávať v 40 rôznych systémov, korelovali tie udalosti navzájom. Chceme im to čo najviac uľahčiť a chceme to dať do nejakého väčšieho skopu, aby to dávalo zmysel, aby mali jednotné prostredie a jednotný systém, kde na tým môžu nejako pracovať. Chceme to robiť nejako systematicky, pretože áno, tá automatizácia je dôležitá. Určite, chceme to robiť, ale chceme to robiť systematicky. Môžeme to robiť aj nesystematicky. Áno, môžeme si povedať, že poďme teda automatizovať tie veci. Ja si napíšem s mojimi 3 vývojármi, môžeme si napísať skripty, ktoré mi automatizujú nejaký jednotný task. Môžem to urobiť raz, môžem to urobiť 2, môžem to urobiť 3-krát, ale ako náhle nemám nejakú tú databázu s jednotným prístupom a robím to proste ad hoc takýmito skriptami, tak tá práca je strašne neefektívna. Náš pohľad na túto problematiku je v tom, že identifikovali sme si a povedali sme si, že je strašne dôležité pre nás, aby sme mali jednotný systém, s ktorým môžeme pracovať nejakým uniformným spôsobom, kde vieme, že dáta, ktoré tam sú uložené kvalitne, dáta, ktoré tam sú naozaj relevantné, dáta, ktoré tam sú, majú definovanú štruktúru a teda akákoľvek ďalšia práca s takýmito dátami je stále pomocou jednotného rozhrania a priamočiara. Není to o tom, že vždy tu mám dáta v nejakom pôvodnom formáte a mám tu 10 ľudí a každý pracuje s tým nejako inak a vytvára si ad hoc skripty, ktoré nie sú proste škálovateľné v rámci toho riešenia. Identifikujeme tam hlavný problém v tom, že potrebujeme, aby ten prístup ku tým dátam bol jednotný a bol to proste spoľahlivý zdroj pre informácie, ktoré potrebujú tí bezpečnostní analytici pre dennodenné riešenie tých incidentov, ktoré potrebujú riešiť. Ja som tu uvádzal informácie, alebo ja som tu spomínal pojem ako bezpečnostná telemetria, nechcem do toho zachádzať úplne do hĺbky, v každom prípade rád by som ilustroval konkrétny prípad našej Masarykovej univerzity, čo myslíme pod týmto pojmom. Bezpečnostnou telemetriou u nás na Masarykovej univerzite myslíme hlavne tieto 3 pojmy. Prvým sú sieťové toky, druhým sú logovacie záznamy a tretím sú kontextové informácie v rámci našej infraštruktúry. Keď by som si to rozobral od hora dole, ja som technický človek, tak budem sa snažiť ilustrovať aj tú technickú implementáciu tých jednotlivých riešení, aby ste si vedeli predstaviť ten scope, čo sa za tým naozaj skrýva. Takže my sme historicky inštitúcia, historicky sme tým, ktorého strašne baví sa zaoberať sieťovou komunikáciou a hrabať sa v tých dátach a so zberom. Takže samozrejme prim hrajú práve sieťové toky, ktoré v rámci našej inštitúcie spracovávame vo formáte IPFix. A len v rýchlosti sľúbil som, že budem teda ilustrovať konkrétne príklady, aby ste si to vedeli predstaviť. Aktuálne máme nasadených, tuším, 5 hardwareových sond, kde približne spracovávame 30 000 tokov za sekundu a používame práve riešenie od spoločnosti Flowmon. A používame to ako hlavný insight do toho, čo sa deje na našej sieti. Sú to nejaké metadáta o provozu na počítačovej sieti a keď by som ich mal nejako charakterizovať, tie konkrétne informácie, tak ten objem je pomerne vysoký. Ako som spomínal, je to 30 000 záznamov za sekundu. Z hľadiska nejakých informácií, tá štruktúra tých dát nie je nijak komplexná, je to proste vícemenej len informácia o tom, že z tejto adresy na túto adresu, z tohto portu na tento port prebehla komunikácia v tomto objeme paketov. Netreba za tým hľadať žiadnu vedu. A z hľadiska toho, ako k tým datám môžeme pristupovať, majú
tohoto narratívu práve stabilnú implicitnú štruktúru. Keď by som sa presunul napríklad potom na logovacie záznamy, ktoré sú z nášho pohľadu alebo z pohľadu bezpečnosti operačnej stredisk jedný z najcennejších zdrojov práve nejakého insight do toho, čo sa deje práve v tej našej konštituencii a čo musíme riešiť, tak tam už tá štruktúra nie je taká priamočiara ako v kontexte tých sieťových tokov. Tam tá štruktúra, nakoľko sú tie logovacie záznamy písané jednotlivými vývojármi, každý si to píše ako chce, tak proste tá štruktúra nie je pevne definovaná a akákoľvek automatizácia, akékoľvek budovanie automatizácie nad týmito dátami je samozrejme veľmi obťažné, pretože vy neviete vyťahnuť z tej logovacej message tie informácie, ktoré vás zaujímajú. Áno, on tam je možno niekde v tých DHCP logoch, možno, určite tam je zalogovaná tá informácia o tom, aká MAC adresa mala priradenú akú IP adresu, ale z toho naivného riešenia, kedy vám prídu tieto dáta, tak vy si to dokážete vyparsovať raz, ale pokiaľ by ste chceli na to im stavať nejaké stabilné riešenie, tak nie je to škálovateľné, potrebujete k tomu pristúpiť nejako koncepčne. A práve v rámci našej nejakej iniciatívy sa snažíme aj s týmito logovacími záznamami pracovať tak, aby sme ich dokázali efektívne ukladať a ďalej poskytovať na tým nejaké uniformné rozhranie. Ale k tomu sa ešte dostanem. Poslednou informáciou, ktorú my nejako zapečaťujeme do tej bezpečnostnej telemetrie, sú kontextové informácie. Tento pojem alebo tento prístup je za mňa veľmi dôležitý. Čo si potom môžeme predstaviť? Vy viete, napríklad príde mi incident, že ja ho potrebujem riešiť nejakú anomáliu, ktorá sa stala v mojej konštituencii, inštitúcii pol roka dozadu. Ja to viem vyšetrovať, ja tie informácie môžem korelovať s nejakým môjim asset managementom, pokiaľ to zrovna nie je excelovská tabuľka, ale áno, stále je to lepší stav, než keď nemám žiadny. A nejaká tá evolúcia toho je, že mám ten asset management, je to super, popisujeme tú aktuálnu štruktúru, ako vyzerajú tie asety v rámci mojich konštituencií, ale mňa vlastne ani tak nezaujíma to, že ja vyšetrujem incident z pol roka dozadu, ako tá inštitúcia vyzerá aktuálne. Mňa zaujíma v kontexte toho incidentu, ako vyzerala tá inštitúcia, ako vyzerala tá infraštruktúra toho pol roku dozadu. Pretože ja som za to pol roka dozadu mohol odsťahovať celú serverovňu, zrušiť ju a aktuálne už to nemusí existovať a môj asset management tvrdí, že je všetko v poriadku, lenže aké to potrebujem z historického hľadiska a dohľadať, čo sa tam naozaj dialo, tak ja potrebujem mať informácie o tom, ako vyzerala tá konštituencia toho pol roka dozadu. A to je veľmi dôležitý aspekt, na ktorý sme kladli dôraz v rámci projektu, ktorý sme riešili a je to celkovo ohľadom toho uchovania historické podoby tých informácií. Takže my napríklad periodicky skenujeme našu sieť a tie informácie si ukladáme. Takže pokiaľ sa stane nejaký takýto incident, tak my sme schopní sa backtracknúť nazad do toho stavu, v ktorom do toho času a pozrieť sa na to, ako z pohľadu tých informácií, ktoré my zbierame z historického hľadiska, ako tá konštituencia naozaj vyzerala v tom danom čase. Takže napríklad, keď by som bol konkrétny, tak skenujeme našu sieť raz týždenne, takže mám historické informácie, ako každý týždeň vyzerala tá konštituencia, viem sa k tomu backtracknúť a viem tie informácie korelovať k tomu čo najbližšiemu stavu, ktorý potrebujem. Nemusí to byť len samozrejme o nejakých aktívnom skenovaní inštitúcie, môže to byť napríklad položky ako GeoIP, tie sa taktiež vyvíjajú, takže proste taký ten naivný prístup, kedy ja korelujem to GeoIP s tým najaktuálnejším stavom, ktorý mi tá MaxMind databáza poskytuje, tak ono taktiež nie je postačujúce, pretože tie informácie vyzerali úplne inak, proste ten rok dozadu. A ja potrebujem mať tú historickú informáciu o tom, ako to bolo rok dozadu a mňa ani tak nezaujíma, ako to bolo teraz. Samozrejme, pokiaľ vyšetrujem ten incident toho rok dozadu. Tu som zabehol možno až trošku moc do hĺbky. V každom prípade, keď sa vrátim k tomu, aký charakter majú tieto dáta, ktoré uchováme, tie kontextové informácie, tak zase tu už nejde o nejaké extrémne veľké objemy, sú to proste výsledky skenov, Nmapu, Maskenu, nie je to nič extra, ale tá komplexita tých výsledkov je
veľmi vysoká, pretože potrebujete, není to o tom, že sa pozriem a za sekundu chápem, čo sa tam deje v tej infraštruktúre a čo tým výsledkom je myslené, ale už je tam potrebná nejaká bližšia analýza a bližšia interpretácia tých výsledkov a koreláciu z ďalších dát, ktoré si ukladám. Čo je ale super, zase tá štruktúra na nejaké ďalšie ukladanie je zase pevne daná vícemenej s tým nástrojom, ktorý si ukladám. Samozrejme, ja si to môžem potom následne serializovať do datového formátu alebo do datového modelu, akéhokoľvek potrebujem. Ale je to rozhodne priamočiarejšia práca s tými výsledkami ako v kontexte logovacích nástrojov, kde tie logy si píše každý vývojár, ako mu príde. Ja som tak v priebehu asi ilustroval celkovú tú motiváciu, prečo si myslíme, že je dôležitá tá analýza kyberbezpečnostných dát. V rýchlosti to môžem ešte zhrnúť. Sú riešenia, ktoré sú komerčne ponúkané a my samozrejme nie sme výnimkou. My potrebujeme nejako zabezpečovať našu dennodennú operatívu a není to o tom, že my si vyvíjame stále to my si len vyvíjame svoje nástroje, ktoré sú customizované pre nás, my to potrebujeme nejako zabezpečovať, takže máme s tým nejaké skúsenosti s tými nástrojami a tie skúsenosti sú často práve tohoto charakteru. Za nás riešenia, ktoré si viete kúpiť od vendorov, ktorí ponúkajú ako riešenie na záchranu sveta, často pracujú proste len so subsetom bezpečnostnej telemetrie, ktoré vy ako inštitúcia potrebujete, takže máte riešenie pre spracovanie sieťových tokov, máte riešenie pre spracovanie logov, máte riešenie pre spracovanie a analýzu nejakých kontextových informácií a nie je to proste jednotný prístup k tomu, ako nakladať s týmito informáciami. Často nedisponujú dostatočnou flexibilitou, taktiež nekladú dôraz na definíciu datových kontraktov a často naražajú taktiež na nejaké obmedzenie, ktoré plynie z technológií, na základe ktorých boli vyvinuté. Takže ja mám nejaké riešenie, ktoré mi super rieši daný problém, ale v rámci, ja som ho schopný nasadiť do inštitúcie daného skoupu, ale pokiaľ by som ho chcel nasadiť napríklad do inštitúcie a la Masarykova univerzita, kde mám desiatky tisíc užívateľov a tie toky sú v takých hladinách, ako som ilustroval, tak proste to riešenie nebude škálovať a bohužiaľ budeme naražať často práve na problémy toho, ako boli tie technológie navrhnuté a moc sa s tým neurobí. Akékoľvek škálovanie často je možné, ale tá cena, za ktorú je možné naškalovať to dané riešenie, nerastie lineárne, rastie exponenciálne. A toto boli vlastne všetko všetká motivácia za tým, prečo sme sa rozhodli, že pre nás je dôležité skúsiť si vyvinúť vlastné riešenie na ukladanie práve týchto informácií a skúsiť k tomu pristúpiť trošku inak. Ako sme k tomu pristúpili, nebudem to zase od hora dole spomínať, hovoril som to pre nás. Celá tá motivácia bola o tom vytvoriť proste nejakú bázovú technológiu, ktorú viem poskytnúť našim bezpečnostným analytikom. Tu máte toto riešenie, tu máte toto API a viete získať pomocou toho API jednotného prístupu všetky informácie, ktoré potrebujete. To bola nejaká naša motivácia, čo najviac im uľahčiť tú prácu, aby nemuseli šahať do 10 rôznych systémov, 10 rôznych formátov a 10 rôznymi spôsobmi. Chceme tie dáta proste ukladať na jedno miesto v jednotnom formáte a s jednotným spôsobom prístupom ku nim. Dôraz bol kladený na to, aby to bolo škálovateľné. Vysoký výkon, spoľahlivosť, samozrejme. Celé to riešenie chceme provozovať v produkcii, takže je pochopiteľné, že nechceme, aby keď nám vypadne jeden server, tak aby zlyhalo celé riešenie. Potrebujeme, aby to bežalo v nejakom háčku. Chceme, aby ten cost toho vývoja, toho udržovania toho riešenia bolo v nejakom rozumnom rozhraní. Takže chceme, aby to bolo udržovateľné a hlavne to, ako som tu hovoril, pre nás je dôležité to, aby sme to riešenie vedeli nad ním stavať ďalej. Takže potrebujeme, aby to bolo definované. Boli tam tie APIčka, ktoré sú pre nás dostupné a na základe ktorých vieme stavať ďalšie automatizácie. Takže proste tá otvorenosť, či už v kontexte zdrojového kódu, alebo v kontexte pevne definovaných kontraktov je pre nás veľmi dôležitá. Ako sme k tomu pristúpili? Tu je výsledné riešenie.
ktoré nejako high level ilustruje to, ako vyzerá tá naša architektúra celého toho systému, ktorý spracováva práve tieto udalosti. Je to založené na Data Lakehouse architektúre, nebudem zabiehať do detailu, je to nejaká evolúcia z prístupu ako Data Warehouse, ktorý mi umožňoval, alebo ktorý si môžeme predstaviť ako jedno riešenie systému, ktorý zabezpečuje všetko, umožňuje mi ukladať dané dáta v jednotnom formáte, ale akákoľvek rozšíriteľnosť alebo škalovateľnosť je tam väčšia, veľmi náročná a hlavne mi neumožňuje ukladať väčšinou semištrukturované alebo neštrukturované záznamy. Toto je pojem, ktorý tu uvádzam prvýkrát, čo si predtým môžeme predstaviť. Ono je všetko v pohode, kým ukladám do databáze informácie, ale z tejto adresy na túto adresu prebiehala takáto komunikácia, ale ako náhle mám tie logovacie záznamy, kde tá štruktúra nie je známa, tak to do tej databáze s tým relačným modelom ťažko popíšete. A práve Data Warehouse prístup mal túto limitáciu, kedy ste sa museli nejako popasovať s tým prístupom, ako ukladať tie neštrukturované alebo semištrukturované záznamy. Nejakou evolúciou bolo Data Lakehouse architektúra, kde bolo predstavené ako riešenie S3 úložisko. Poďme všetko ukladať do S3, čo je lacné úložisko. Ukladáme tam tie dáta v natívnom formáte, takže môžem k tomu pristupovať takýmto spôsobom. Bohužiaľ, toto riešenie zase často padalo na tom, že ten koncept je super, viem tam ukladať ako štrukturované, ako semištrukturované, ako aj neštrukturované záznamy, ale bohužiaľ, nakoľko to neenforcuje napríklad tú práve príslušnosť alebo zodpovedanie danému schématu, tak často vznikali práve takzvaný pojem data swamps, bažiny, kde proste vy len lejete do toho S3, áno, máte jedno miesto, ale lejete tam všetky informácie a akákoľvek ďalšia automatizácia nad tým nie je ničím definovaná, takže potrebujete investovať veľa času, aby ste sa vyznali vôbec, čo tam kto ukladá, pretože to nie je nejak enforcované. A nejakou evolúciou nad týmito prístupmi a vlastne spojením týchto dvoch prístupov Data Warehouse a Data Lake, tak je práve Data Lakehouse, kedy ja využívam ten lacné S3 úložisko, S3 kompatibilné úložisko, kde zase s využitím technológií, konkrétne my používame tabuľkový formát Apache Iceberg, ktorý mi umožňuje ukladať informácie spolu s vlastne ako keby som ich ukladal do databázy, takže majú pevne definovanú štruktúru. Takže v kontexte napríklad sieťových tokov ja tam mám naozaj ten relačný model, mám tam naozaj tie dáta sú uložené ako keby v relačnom paradigmatu, ale sú uložené na tej S3. Zatiaľ, čo pokiaľ mám tie neštrukturované záznamy, no tak ich tam vyblujem v takom formáte, ako ich potrebujem, ale proste tie štrukturované, ktoré potrebujem, aby boli uložené takto, tak sú v tom istom úložisku uložené, len oveľa v príjemnejšom stave. Tá Data Lakehouse architektúra, ktorú som tu len v rýchlosti sa snažil nejako ilustrovať, je taktiež pionierom alebo implementáciou tzv. Prístupu separácie úložiska od computu. Čo si potom môžete predstaviť? Zase proste pokiaľ máte nejaké riešenie, ktoré spasí svet, ktoré ilustruje, že zachráni svet a uložíte do toho všetky informácie, tak ako náhle potrebujete takéto riešenie naškalovať vo vašej konštituencii s väčšieho rozsahu, tak proste potrebujete škalovať aj ten compute, aj ten storage. Inak to nenaškalujete. Škalujete celé to riešenie, ktoré je úzko spiaté aj s nejakou tou výpočetnou logikou a taktiež aj s tými kapacitnými constraintami, ktoré sú kladené na ktoré sú kladené vlastne tým vendorom. Separácia práve týchto prístupov, storage compute separácie umožňuje to, že vlastne ja som schopný pomocou tohoto riešenia, mňa nezaujíma nič. Ja ukladám do S3 lacného úložiska tie informácie, čiže ja mám proste v našom prípade Minio technológiu, kde ja ju mám deploynutú na 4 serverov a pokiaľ potrebujem vyššiu kapacitu, no tak jo, tak kúpim ďalší server a strčím ho tam. Ale pokiaľ som spokojný s tým computom, ako sa na tým dotazuje, tak ja to nepotrebujem škálovať, pretože je to naozaj fyzicky separované. Ten compute je v tomto prípade vykonávaný tým nástrojom Apache Spark alebo práve
dotazovacím engineom Trino. A zase, pokiaľ pre mňa není otázka to, že ja mám dostatok úložiskovej kapacity, ale trápi ma to, že tie dotazy bežia pomaly, no tak naškalujem z hľadiska ten klaster, na ktorom beží to riešenie toho dotazovacieho engineu a nepotrebujem nejako šahať na to riešenie, ktoré to ukladá. Pretože to je pre mňa úplne abstrakcia a nepotrebujem to riešiť. Keď by som si to v rýchlosti len ilustroval, teda ako to máme riešené, ako vyzerá celá tá infraštruktúra spracovania záznamov, tak zľava sú tu tie informácie, ktoré som spomínal. U nás konkrétne používame práve sieťové toky vo formáte IPFix, ktoré nám exportujú jednotlivé hardwareové sondy rozmiestnené v rámci našej infraštruktúry. Mám tu uvedené napríklad Encel, čo sú vlastne informácie o tom, niektoré rozsahy sme, tuším, pol roka, 3/4 roka dozadu zakryli na tom. Takže zase proste v kontexte našich bezpečnostných analytikov je to ďalšia abstrakcia, ktorú musia oni spracovávať. Ale jo, nakoľko my máme takéto otvorené riešenie s takýmto prístupom, tak to nebolo o nič viacej. Nebol to žiadny problém, pretože my sme sa dohodli s našou infraštruktúrou, že OK, oni majú tieto informácie, dokážu tieto informácie exportovať zo svojich boxov vo formáte IPFix, kde máte definované tie preklady. No tak a my sme si implementovali vlastne ďalšiu transformačnú logiku, ktorá len ukladá tieto informácie do ďalšej tabulky v rámci tohto riešenia. A následne analytici napríklad práve pomocou toho nástroja Trino sú schopní vykonávať SQL dotazy a korelovať tieto informácie navzájom. Keď už som pri tom nástroje Trino, tak ako vidíte, tak je tam prepojenie aj na to Minio úložisko, aj na ten OpenSearch, takže to je to je napríklad veľmi super funkcionalita, kedy vlastne tá technológia umožňuje vykonávanie dotazov naprieč rôznymi úložiskami. Takže ja som schopný urobiť si SQL dotaz nad sieťovými tokami uloženými v S3, nejakým špecializovaným formátom a zároveň joinu to s informáciami uloženými v OpenSearchu, pretože to umožňuje práve použitie tejto technológie. Pre príjem udalostí vo formáte IPFix, ktoré som spomínal, tak používame konkrétne technológiu IPFix Call, ktorá je vyvíjana združením Cessnet. Môžem len čisto odporúčať, bežíme na tom produkčne už nejakú dobu a neboli s tým žiadne problémy. A v kontexte logovacích záznamov sme používali 3 roky dozadu Syslog, tam sme sa rozhodli zmigrovať na riešenie od spoločnosti Datadog. Vector.dev zase veľmi silná technológia, ktorá umožňuje či už nasadenie vo forme agenta priamo na danom stroji, ale taktiež nasadenie aj v rámci inštitúcie, kedy to rozhadzuje vlastne tie informácie tam, kam potrebujete, tie logovacie záznamy. V našom prípade to rozhadzovanie implementu môžem taktiež ilustrovať to, ako to je vykonávané, rozhadzujú sa tie príjmané logovacie záznamy do 3 hlavných systémov. Je tu preposielané do nástroja Apache Kafka, kde to spracovávajú potom práve nástroje Apache Spark s nejakými definovanými procedúrami. Taktiež z toho vektoru ďalšia výhybka vedie práve do S3 úložiska, kde sú tie dáta ukladané naozaj v tom pôvodnom natívnom formáte a taktiež to nám vlastne umožňuje v prípade nejakého výpadku alebo nejakej chyby práve v tej transformačnej logike implementované pomocou nástroja Apache Spark realizovať to, že vlastne pokiaľ mám nejaký výpadok, tak viem, že tie informácie mám v tom pôvodnom stave uložené v tom S3 úložisku, tak si viem tie informácie zobrať a prehrať nazad do tej pipeliny a spracovať tie informácie dodatočne. A treťou výhybkou je presmerovanie tých logovacích záznamov do OpenSearchu, čo je vlastne platforma, ktorá je asi najviac privetivá pre našich koncových zákazníkov. Takáto podoba tejto infraštruktúry hlavným výstupom alebo hlavným systémom, ktorý je dôležitý pre našich koncových zákazníkov, je vlastne to Trino. A ako som už spomínal, ono umožňuje púšťanie tých SQL dotazov. Takže vícemeне vy ste naozaj schopní čokoľvek do toho nalejete. Samozrejme musíte si napísať tú transformačnú logiku, ale pokiaľ do toho investujete ten čas, tak následne ste schopní naozaj
natívnym aj naivným SQL-kom, proste korelátne informácie, ako potrebujete. Len musíte investovať čas do toho, aby ste si tie data uložili tak, ako potrebujete. Takže nad tým máme my potom nejakú analýzu dát pomocou nejakých BI riešení, Apache Superset, Metabase, alebo máme vlastne interný systém, portálovú aplikáciu, kde máme vlastnú nejakú agendu, ktorá umožňuje nejaké dotazovanie sa do tohoto celého riešenia a vlastne len to naivne spúšťa to SQL pomocou toho nástroja Trino. Ako to vyzerá produkčne, aby ste si vedeli predstaviť, že v tomto skoupe 30 000 tokov za sekundu, 20 000 logovacích záznamov za sekundu, nejaké tie kontextové informácie. Tak my sme si pre tieto potreby kúpili 4 servery. Ja viem, že a vlastne pre mňa by to bolo tiež také, aha, to v živote nenasadím. To nemá byť tá informácia. Tie 4 servery sú vlastne kúpené a ich hlavná motivácia je za tým, aby to bolo riešenie v háčku. Takže keď mi vypadne proste nejaký jeden úzol, aby som bol schopný bežať stále na troch a to je tá hlavná motivácia. Ja si som istý, že pokiaľ by ste potrebovali rozbiehať dané riešenie len z hľadiska computu, tak to dokážete urobiť na štvrtinových požiadavkách, ktoré sú tu uvedené alebo ktoré dosahujú tieto servery. S tým není žiadny problém. Jediná motivácia, prečo to je takto nadimenzované, je to, aby to bolo naozaj odolné, aby keď sa niečo stane, tak aby sme boli schopní bežať ďalej a nestrácali sme data. Na záver nejaké čísla, ja mám čísla rád, takže čo sme vlastne tým dosiahli a či to bolo celé hodné tej snahy, ktorú sme do toho investovali. Za nás určite áno, my používame nejaké komerčné riešenie. Toto riešenie, ktoré sme si my implementovali, dosahuje lepších výsledkov, sme schopní s tým lepšie pracovať a sme schopní hlavne získať väčší insight do tých dát, ktoré spracúvame v rámci tej našej infraštruktúry. Sme schopní, jeden z palčivých problémov, ktoré sme mali s aktuálnym riešením, je to, že bolo schopné uložiť pri tých daných tokov za sekundu, aké my potrebujeme spracovať, iba 2 mesiace dát. Zatiaľ, čo naša infraštruktúra alebo architektúra, ktorú sme si navrhli, nie je absolútne obmedzená nejakým takýmto constraintom a jediné obmedzenie je proste hardwareová špecifikácia vašich diskov. Potrebujete ukladať viacej dát, kúpte si disky, v pohode sme to schopní uložiť, pretože ukladáte to do lacného S3 úložiska. Takže aktuálne nemáme problém napríklad s uložením 12 mesiacov dát. A to nie je ani zďaleka nejaký limit. Je to proste niečo, čo sme si nastavili. A taktiež dával som tu nejakú motiváciu za tým, že chceme, aby to bolo odolné. Prežili sme si taktiež niekoľkými výpadkami priamo toho hardwareu, ktorý sme si nakúpili. Odišiel nám celý jeden úzol z tých 4, ktorý tam máme, na ktorom máme nasadené to S3 úložisko. Úplne bez problému sme boli schopní bez toho fungovať týždeň, kým sa to vyreklamovalo, ako náhle sa to strčilo nazad do reku, tak sa to synchronizovalo a bežali sme nazad v pôvodnom režime, ako sme boli zvyknutí. Celá tá motivácia bolo postaviť si nejaké to uniformné riešenie, kde máte všetky dáta a ste schopní nad tým robiť nejaké dotazy. Našimi prístupmi, ako to ďalej využívame, ako sa snažíme nad týmto riešením stavať, sú tieto ilustrované. Sme schopní obohacovať tie uložené dáta. My ich len neukladáme v tom formáte, v akom nám prídu, sme schopní s nimi ďalej pracovať a enrichovať ich napríklad práve GeoIP. Sme schopní vytvárať si nejaké agregované, optimalizované modely, takže nejaká komunikácia, agregovaná komunikácia, táto adresa na túto adresu a nejaké štatistiky, alebo napríklad sme schopní iniciatíva kolegu Milana Čermáka, snažíme sa vytvoriť vlastne detekčný systém práve nad takýmito dátami a zase pomocou toho APIčka, ktoré my vystrkujeme, tak tá cesta je veľmi priamočiara a nepotrebujeme vytvárať ďalšie komplikované prístupy, ako k tým dátam pristupovať. Na záver by som chcel ešte poďakovať všetkým vám, že ste mali záujem sa zúčastniť tejto prednášky a taktiež by som rád poďakoval Ministerstvu vnútra, ktoré podporilo vlastne výskum celého tohoto projektu v rámci 2 projektov. Prvým projektom bol Orion, ktorý sa ukončil 3 roky dozadu, druhým projektom je Andromeda, ktorá sa
dopisuje práve v tento moment. A čo tým chcem povedať je to, že pokiaľ by ste mali záujem o akékoľvek bližšie informácie, tak sa môžete spoľahnúť na to, že my to musíme publikovať v rámci MIT licencie, v rámci toho projektu, takže behom 3-4 mesiacov, neviem, ako rýchlo sa to stihne zaindexovať a spracovať, aby to bolo verejne dostupné. Všetky zdrojové kódy, všetok popis architektúry bude dostupný práve verejne aj pre vás a môžete sa inšpirovať, ako sme k tomu pristupovali a máte k tomu voľný prístup. Takže ešte raz ďakujem všetkým za pozornosť a to je za mňa všetko. Děkuju. Ja. Dotaz je jenom jeden, protože jsme už přetekli do druhé přednášky, respektive ji vyžrali, tak jenom, jestli můžu poprosit rychle. Videl som tam surikatu, mňa to zaujalo. Je niečo, čo konkrétne teda surikata alebo iné aplikácie môžu robiť, ako vyplúvať tie dáta, aby boli pre vás ľahšie spracovateľné? Akože ona produkuje celkom ukecané JSON dáta. Tak... Je to samozrejme na tom, ako si to implementujete. Pokiaľ si poviete, že pre vás je kritická informácia o tom, že z tejto adresy na túto adresu bola takáto komunikácia a implementujete si tú transformačnú logiku týmto spôsobom, tak ten zvyšok môžete zahodiť a nepotrebujete sa tým ďalej zapodievať. Je to o tom, čo to očakávate. Pokiaľ o to očakávate, že budete ukladať, ja neviem, v kontexte ECS všetky 2000 atribútov, keby niečo náhodou bolo potrebné, môžete to urobiť. Ale samozrejme nesie to zo sebou nejaké požiadavky zase a nejaké nepríjemnosti, ako bude ten výsledný model vyzerať. Ale pokiaľ viete, že vám stačí tých 5 atribútov, na ktoré sa dotazujete v 99%, tak použite len tých 5 atribútov a naimplementujete si to, ako potrebujete. Super, díky moc.